tak, budeme pokračovať v prvom liste Petrovom a otvoríme si tentokrát 9. a 10. verš 2. kapitoly, čiže prvý list Petra, 2. kapitola, 9. a 10. verš. A dovolme sa týmto slovom pozbudiť. Dovolme sa týmto slovom potešiť, naplniť a posunúť dopredu. A Božie slovo znie takto. Vy ste však vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, jeho vlastný svätý národ, aby ste zvestovali veľké skutky toho, ktorý vás povolal z temnoty do svojho predivného svetla. Kedysi ste neboli ľudom, ale teraz ste Boží ľud. Prv ste boli bez milosrdenstva, ale teraz ste dosiahli milosrdenstvo. Začal by som odzadu. Kedysi sme neboli Boží ľud. Kedysi niečo bolo. Kedysi, alebo tiež je tam prv, niečo, každý z nás žil isté obdobie v nejakom čase, ktorý Božie slovo nazýva kedysi, prv. Žili sme kedysi v nejakej minulosti. Kedysi to je minulosť. To je minulosť, to je niečo, čo už bolo, ale čo už je preč. Bratia a sestry, to je dôležitý pohľad, ktorý potrebujeme mať. Kedysi sme nejako žili, niekde žili, niečo mali, niečo robili, ale toto všetko je už preč. Už nežijeme v minulosti, nežijeme z minulosti, nežijeme tak, že ešte sa vraciame dokonca do minulosti. My si potrebujeme uvedomiť, a toto je dôležité, my už sme niekde inde. Naša minulosť je za nami. A potrebujeme sa na to dívať, ako že sme urobili nejakú hrubú čiaru. Musíme vidieť, bratia a sestry, vo svojom živote hrubú čiaru za minulosťou. Každý musí vedieť, kde táto čiara je, kedy táto čiara sa urobila, lebo len vtedy sa nebudeme viacej k tomu vracať. My sme žili starý život a teraz žijeme nový život. Apoštol Pavol to vyjadruje v liste Filipanom v 3. kapitole v 13. verši, takto už trošku som to spomenul na začiatku, ale jedno robím, zabúdam na to, čo je za mnou a snažím sa o to, čo je predo mnou. Toto je dôležité, zabudnime na minulosť. Zabudnime na minulosť, akákoľvek minulosť tvoja bola, mohla byť úžasná, nádherná a je tak, tak nás to láka myslieť na to, ako to bolo v minulosti predtým, ako sme poznali Pána. Možno, ale na druhej strane niekto mal zlú minulosť, niekto mal ťažkú minulosť, negatívne, bolestivé veci zažíval, ale je to jedno, aká to bola minulosť, jednoducho je to minulosť. Minulosť je niečo, čo je preč. Vtedy sme boli takí, vtedy to bolo tak, ale teraz sme celkom iní. Uvedomujme si to jedno, kým všetko ostatné, k čomu ešte prídeme, uvedomme si to jedno, myslíme na to. Pozrite sa do svojho života, pozrime sa do svojho života, kde je tá hrubá čiara. Už si urobil tú hrubú čiaru. Už je naozaj to, že toto je minulosť, už je to oddelené a už sa nikdy viac k tomu nebudem vracať. Nevrtajme sa vo svojej minulosti. Nevrtajme sa v tom. Viete, Pavol bol ten, ktorý prenasledoval kresťanov. Zabíjal ich, prenasledoval ich, robili im zle a on hovorí, na toto zabudám. Niekto by povedal, ako na toto môžeš zabudnúť? Však to bolo také zlé, čo si robil. To bol starý život. Nech čokoľvek ste robili a čokoľvek sme robili v starom živote, všetko je preč. Všetko je preč. Teraz je to odseknuté, je to ako zbúraný most. Zrúcaný most a už sa k tomu nevraciame. Takže aj my to robme. Zabúdajme na to, čo je za nami a myslíme na to, čo je pred nami. Pred nami je nový život. Máme nový život v Kristovi Ježišovi. Teraz žijeme nový život. A toto je to prvé, čo chcem, aby sme si uvedomili, aby sme mali na to pohľad. Čokoľvek sa deje v tvojom živote, čokoľvek, na čokoľvek myslím, čokoľvek robím, všetko by malo byť podmienené tým jedným. Ja už mám nový život.
A tak podľa toho budem aj robiť rozhodnutia v tomto novom živote. Nie podľa toho, ako to bolo v minulosti. Nie podľa toho, viete, často počúvame, ja som sa tak narodil, ja som už od malička taký. Ja vám poviem, aký sme boli od malička. Aby som vám pomohol, a to nám Boh hovorí, aby nám pomohol, aby sa nám tá minulosť na sa až tak nepáčila. A aby sme sa k nej tak nevracali, a aby sme ju nemali až tak v láske. Hneď nám Božie slovo ukáže, čo to bola za minulosť. Možno sa nám zdala pekná. Niekto možno si myslí, že to bol dobrý život, ktorý mal. Niekto povie, že mal pokazený život. Nie už to bolo akokoľvek. Minulosť v Božích očiach, to, čo sme my žili, bolo niečo zlé. A preto nám ponúkol niečo nové. Inak by sme, viete, Boh nám neponúkol. Pán Ježiš neprinesol náboženstvo. On neprinesol nejaké body pekné, ktoré by sme si mohli prečítať a ktoré by sme mohli prijať, mentálne nad nimi rozmýšľať. On neprinesol nám niečo, čo môžeme zase vyznávať ako nejakú filozofiu. On nám prinesol nový život. Zmenu toho, čo bolo. Nech to bolo akékoľvek pekné alebo škaredé. Toto Pán Ježiš prišiel zmeniť a nám dal nový život. Prečo? Pozrime sa opäť na Pavlovo vyjadrenie. V liste Filipánom 3.8 on píše toto. Pre neho, to je pre pána, som všetko ostatné stratil a pokladám to za odpad, aby som získal Krista. Je to možno dosť expresívne a tvrdo povedané, ale Pavol hovorí, to, čo bolo predtým, to všetko, čo som dosiahol, to všetko, čo som mal, teraz to pokladám za odpad. Keď my budeme svoju minulosť a všetky tie veci svojej minulosti pokladať za odpad, vtedy si uvedomíme, čo vlastne teraz máme za úžasnú vec. Aká úžasná je táto terajší čas, to teraz. Viete, dívame sa na svoju minulosť nie dobrými očami. Ak sa budeme dívať ľudskými očami, tak možno budeme vidieť a budeme banovať, jo, ako to bolo kedysi. Ale ak sa budeme dívať Božími očami, uvidíme, že táto minulosť nebola dobrá a mala by byť pre nás ako odpadom. A viete, čo sa robí s odpadom? Odpad sa vyhadzuje. Nechajme tú minulosť tam, zabudnime, potrebujeme na ňu zabudnúť, potrebujeme jednoducho nechať ju tak, stratiť svoju minulosť potrebujeme. Netreba sa naozaj vracať. Božie slovo nám to jasne hovorí. Nič, nevracajme sa k tomu. Viete, všetko je nové. Nehovorí nám Božie slovo, že ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením a všetko je nové. Viete, niekto povie, ale veď ja som si vybudoval nejaké postavenie. V Božích očiach to neznamenalo nič. Ja som vyštudoval, vzdelanie som nadobudol. To tiež v Božích očiach neznamenalo nič. Ja som si nadobudol majetky, ja mám peniaze, mám všetko. Neznamená to nič. Nehovorí Boh, že to je zlé, alebo nie je to zlé, ale neznamená to nič. Ja vám poviem, a nájdeme to v Božom slove, niekoľko takých vyjadrení, čo hovorí Božie slovo o nás, kým sme boli. Hej, nie tým, kým sme teraz. Teraz si prečítame, kým sme boli. Nebudeme to všetko hľadať na... Proste nebudeme to mať vo veršoch. Jednoducho prečítam to len takto za sebou. A určite poznáte tie vyjadrenia. A našli by sme mnoho ďalších. Boli sme ako blúdiace ovce. Chceš byť opäť blúdiaca ovca? Ak sa vraciaš do svojej minulosti, ak sa vraciam, chcem byť blúdiacou ovcou. Boli sme ako blúdiace ovce. Boli sme mŕtvi vo svojich hriechoch. To je tvoja minulosť. Ó, aká bola pekná, ale Pán hovorí, bol si mŕtvy vo svojich hriechoch. Chceš sa k tomu vrátiť? Chceme sa k tomu vrátiť? Nechceme. Ďalej nám hovorí, boli sme odsudzení a nepriateľskí voči Bohu. To bolo vtedy. Chceš byť opäť taký? Chcem byť odsudzený Bohu? Chcem byť nepriateľský voči Bohu? Nechceme byť. Boli ste tmou. Ó, páne, ale ja som bol tmou. Však ja som žil taký pekný život, usporiadaný život. Nikdy som nepil, nikdy som nefajčil, nerobil som tieto veci. Biblia hovorí, Pán hovorí, z hľadiska duchovnosti, z hľadiska mojej, a z môjho pohľadu, hovorí Pán, bol si tmou. Ale sme čítali, z tejto tmy nás premiestnil do svetla. Hovorí, boli ste otrokmi hriechu.
Chceš byť opäť otrokom? Nechcem byť otrokom hriechu. Nevracajme sa do minulosti. Toto bola naša minulosť. Toto je práve vyjadrenie našej minulosti. Nie to, čo človek hovorí, alebo čo si človek myslí. Boli ste slepí. Farizei sa nahnevali. Ako to, že sme slepí? Pane Mor, keby ste inak hovorili, tie vaše slova dokazujú, keď to parafrazujem, že ste slepí, lebo hovoríte, že nemáte hriechu. Nerozumní a neposlušní ste boli. A boli sme zajatcami. Takže páči sa vám takáto minulosť? Sú to pekné vyjadrenia o nás, kým sme boli? Nie. A preto sa ťa pýtam, a Pán sa pýta každého z nás, urobil si hrubú čiaru za týmto? Nie, že či si vyznal Pána Ježiša, či si povedal nejakú modlitbu, ktorú si zopakoval po niekom, či si dokonca vstúpil do toho bazéna, to nič neznamená. Nič to neznamená, ak to nepotvrdím svojim novým životom, že som sa rozhodol, viete, v tom bazene, keď sme sa krstili, každý vyznával, že teraz vydávam svoj život Pánovi a už sa nevrátim späť. Už moja minulosť ma nezaujíma. A práve ten krst, to ponorenie, to je ako ten obraz, že to staré je tam. Sa pochová, pominie, alebo akokoľvek, ponorí a vstáva nové. A tak ak niekedy máme takú nostalgiu za svojou minulosťou a ak dokonca sme neurobili tú hrubú čiaru a žijeme v tej minulosti, žijeme v tomto, čo sme teraz čítali. Ja neviem ako vy, ale ja v tom žiť nechcem. Lebo odmenou a odplatou tohto všetkého je smrť. A Pán Ježiš práve, aby sme takto nemuseli žiť, aby toto neplatilo o nás, práve preto prišiel. Práve preto zomrel. Práve preto nám dal svoj život. Vydal za nás svoj život, aby sme my žili nový život. Efežanom 2.12 je tento výraz o tom našom živote. Boli ste v tom čase, vtedy, bez Krista, vylúčení zo spoločenstva Izraela, bez účasti na zmluvách Božieho prísľubu, bez nádeje a bez Boha na svete. To posledné vyjadrenie je také naozaj skutočné vyjadrenie toho, ako sme žili bez Boha na svete. Kristina Rojová napísala takú knihu. Sám som ju nečítal, ale viem, že napísala Bez Boha na svete. To ešte, keď som poriadne ani nepoznal Bibliu, takýto výraz som už počul. Bez Boha na svete. Toto je tvoja a moja minulosť. Chcete takú minulosť? Chceme, aby bola prítomnosťou? Nechceme. Ale nejako sa jej nezbavíme, ak neurobíme hrubú čiaru. Tou hrubou čiarou bolo naše znovuzrodenie. Že sme dali svoj život Pánovi a už nikdy viac späť. Možno, viete, to je jasné, že niekomu sa toto nebude páčiť. Nepriateľ nás bude stále chcieť vrátiť do našej minulosti, lebo to je jeho kráľovstvo. To je kráľovstvo nepriateľa. Minulosť naša. Tma, temnota, hriech, a všetky tie veci. Blúdiť. To on chce. Aby sme blúdili. Aby ľudia nevedeli, kde majú ruky, nohy. Aby blúdili. Aby išli a podkýňali sa. Aby chodili v temnote, aby padli. To je jeho chcenie. Ale Pán Ježiš, ako sme tam čítali tie verše, my sme sa stali jeho národom. Stali sme sa jeho vlastným ľudom. On nás povolal z tej tmy, z toho všetkého zlého, do svetla. Takže minulosť je preč. Nemyslíme na minulosť. A toto nech nám pomáha, aby sme si uvedomili, že nie je sa k čomu vracať. Nie je za čím banovať. Nedovolme to. Nedovolme diablovi. Povedz mu, toto nechcem. Ty mi to opisuješ ako nádherné, ako pekné. Ale ja viem, Božie slovo, že to je zlé a ja sa k tomu nechcem vracať. Majme stále na mysli. Vždy, čokoľvek robíme, tu mám tú hrubú čiaru, ktorú som urobil. Myslí stále na to. Myslíme stále na to. A takže toto je to, čo sme boli. Ale, to nám hovorí Božie slovo, ale teraz ste niečo iné. Teraz ste sa už stali niekým. Vtedy ste boli, povedal by som, ničím. Áno, boli sme ničím. Nemali sme Boha, nemali sme zasľúbenia, nepatrili sme dokonca ani do Izraela. Je tu niekto...
židovského pôvodu, neviem o tom, že bol medzi nami, nemali sme zasľúbenie ani tie, ktoré Boh dával Izraelu. Nič sme nemali. A tak, ak niekto vtedy mohol povedať, mal som duchovné, teda mal som vzdelanie, mal som peniaze, mal som postavenie, mal som všetko, to Boha nezaujíma. A Boha zaujíma, čo máme duchovne. A teraz už máme. Teraz máme, keď to mám tak parafrázovať, povedať, máme duchovné vzdelanie. Teraz máme duchovný majetok a máme duchovné postavenie. Vtedy ste boli ničím a teraz ste Božím ľudom. To je názov aj tejto kázne. Boží ľud. Všimnite si, že tiež nehovorí teraz si Božím jednotlivcom, ale Boží ľud, množné číslo. Sme všetci, keď sme urobili ten sek, tú hrubú čiaru, už sme niekto iný a sme súčasťou Božieho národa. Jeho vlastníctvo. Vlastníctvo samotného pána. Pozrite sa. Viem, že máme strach mnohokrát. Prichádzajú mnohé veci do našich životov. Bojíme sa o tie naše malé životy. Bojíme sa o naše majetky. Bojíme sa o naše deti. Bojíme sa, mnohokrát sa bojíme, o mnohé veci sa bojíme. Ale ten strach, ja nevyčítam nikomu ten strach, rovnako prichádza na každého z nás. Ale vedzme jedno, že tento strach to nezmení nejako. Ale Boh, ktorého my sme vlastníctvom, on sa o nás postará. Vy máte, sú len naozaj, ja to vytýkam mojim deťom často, že sa nestarajú o svoje vlastné veci. Nakúpia sa im rôzne veci a potom ich nájdem poválané kdekade a jednoducho sa oni nestarajú, zabudnú na ne. Ale my dospeli, teda poviem tak najprv, my si vážime, čo máme. To naše, tak sa staráme o to. Riadíme to, čistíme to. Proste sa staráme o to, čo je naše. Tak vedzte, že ak my sa vieme postarať o to, čo je naše, tak Boh sa postará o to, čo je jeho. A tam sme čítali, a to je pravdivé, vy ste jeho ľudom. Jeho vlastníctvo je tam napísané. Patríš jemu, ak som jeho vlastníctvom, ak som v jeho rukách, tak sa nemusíme báť. Ale hovorím opäť, stále sa musím dívať na to, ale len vtedy som sa stal jeho vlastníctvom, keď som urobil hrubú čiaru za svojim starým životom. Keď som všetko nechal tam. A získali sme novú identitu. A tá naša nová identita, Peter o tom hovorí, že vy ste, okrem toho, že sme ten Boží ľud, hovorí, vy ste vyvolený rod a kráľovské kňazstvo. To je také úžasné, že nejaký náboženský človek možno by si myslel, toto je nie pre mňa, toto je pre nejakých svätých alebo pre nejakých duchovných. Vy, ty a ja, my všetci, ktorí sme Božím ľudom, my sme aj ten vyvolený rod kráľovské kňazstvo. Rod. Grécke slovo pre rod je genos. Je to jednoducho od slova gen. Vy ste to nie je, že my sme nejakí konvertiti. Hej, ja som bol predtým ateista a teraz som sa stal kresťanom. Alebo ja neviem, niekto, ja neviem, prešiel, neviem z čoho, na nejaké kresťanstvo. To my nie sme takí, čo sme konvertovali. To vôbec nie je o tom. Ani nie sme adoptovaní dokonca. My sme geneticky zrodení z pána. Vyvolený genos, vyvolený rod. My sme sa, nehovorí nám Božie slovo, že narodili sme sa z pána. Neadoptoval si nás ako cudzincov, ktorých síce prijal za synov, ale nemáme s ním nič spoločné, nemáme rovnakú krv. Viete, ľudia si môžu adoptovať deti a majú ich za svoje, ale vždy budú cudzie, lebo DNA bude vždy iná, keď je to cudzie dieťa. Ale my duchovne máme rovnakú DNA, ako má pán, lebo sme sa narodili z neho. Takže mám banovať za niečím, čo bolo predtým. Keď máme teraz toto, si Božím ľudom, si vyvolený rod. Vyvolený prečo? Pretože pán Ježiš je vyvolený. To my nie sme nejaký úžasný a nás si vyvolil Boh a iných si nevyvolil. My sme vyvolení v Kristovi, lebo on je vyvolený a v ňom sme sa narodili, z Krista sme sa narodili, z pána Ježiša a preto sme aj my vyvolení. Nie preto, že by som bol aký dobrý, že by som bol nejaký úžasný, ale pre pána Ježiša. On je dobrý, on je úžasný.
On je ten, v ktorom máme spravodlivosť. On je ten, v ktorom máme svetosť. Nie v sebe. Všetko máme v ňom. A preto v tom starom živote bez Krista nejako sme sa nemohli páčiť Bohu. Nejako sme nemohli sa ani priblížiť k Bohu. Viete, že Biblia hovorí, že modlitba bezbožníka, tak nazvem to modlitba toho, ktorý žije bez Boha, je ohavnosťou pred Bohom. Jednak jednoducho nemôže sa nejaký starý človek priblížiť k Bohu. A preto s tým je spojené aj to ďalšie, ten ďalší výraz, že sme kráľovské kňazstvo. Niečo o kňazoch sme hovorili minulý týždeň. To kňazstvo, to dôležité bolo to, že kňaz prichádzal k Bohu. A my všetci môžeme prichádzať. Nepotrebuješ prostredníka. Nepotrebujeme niekoho, kto by nás k nemu priviedol. Máme Ducha Svätého, máme samotného Pána vo svojom vnútri a môžeme k nemu pristupovať hocikedy. Hocikedy, v tom sme to kňazstvo, že môžeme k nemu pristúpiť. A nebude to ohavnosťou pred Bohom. Nebude to neprijateľné pred Bohom, lebo už nežijeme starý život. Lebo v starom živote, keď sme žili v hriechu, Biblia hovorí, že hriech robí prekážku. Pán hovorí, váš hriech je prekážkou medzi vami a medzi mnou. A všetky tie zlé veci sú prekážkami. A človek môže sa modliť. Mnoho ľudí vie, hovorí, prečo Boh dopustil to? Prečo Boh dopustil to, keď som sa modlil? A žije s Bohom? Si ty naozaj Boží? Alebo si bezbožník? Viete, hľadíme na bezbožníkov ako na niektorých zlých vecí, vrahov, zlodejov. Bezbožník je ten, ktorý žije bez Boha. A to sa môže stať aj nám mnohokrát. Ak prežijeme deň bez Boha, tak sme bezbožníci. To nebolo moc príjemné počuť, že? Ale my nechceme prežívať a nemali by sme prežívať bez Boha a nemusíme prežívať, lebo už nie sme bez Boha na svete. Ale každé ráno, ako sa zobudíme, vieme, že Pán je s nami. Nikdy vás nezanechám, nikdy vás neopustím. Keď som v piatok, kázal na svadbe Katkinej, na Katka už je, naša Katka Lišková už nie je Katka Lišková, ale už je Katka Sučanová. Proste a hovoril som tým dvom mladým ľuďom, že, ak môžem tak povedať mladým ľuďom, áno, že keď ste prijali Pána Ježiša, Pán Ježiš každému z vás, a toto platí aj nám, keď sme prijali Pána Ježiša, On nám dal sľub. Keď sme vstúpili do vzťahu s ním, On nám každému dal sľub, nezanechám ťa a neopustím ťa. A tak som ich povzbudzoval k tomu, aby aj oni, keď budú dávať sľub jeden druhému, aby toto platilo. A platí to stále a platí to pre každého, ktorý sme to urobili, ale platí to aj pre toho, kto to ešte neurobil. Ak príjmeš Pána Ježiša, ak vstúpiš do vzťahu s ním, On hovorí, nezanechám ťa a neopustím ťa. A budem stále s tebou a môžeš ku mne kedykoľvek pristúpiť. Kráľovské kňazstvo. Teraz tam máme to kráľovské. To sa nám páči. Môžem byť kráľ. Viete, čo je kráľ? Čo robí kráľ? Nič. Kráľ a okrem toho... Kráľ panuje. On nie, že nerobí nič. Zaň ho robia iní. On panuje, on dáva rozkazy a tie rozkazy sa musia plniť. No, ale musíme si dať pozor, aby sme si to nemýlili s tým, že my máme kráľovať Pánovi. A niekedy to tak vyzerá, kresťania, ako keby chceli, alebo veriaci, panovať Pánovi. Urob toto, Pane. Urob toto, Pane. Pane, toto chcem. Toto správ. Predovšetkým kráľujeme nad svojim životom. Kráľujeme nad tým hriechom. Kedy si kráľoval nad vami hriech? Dnes ty kráľuješ nad hriechom. Tak sa nevyhováraj, nevyhovárajme sa, že hriech ma stiahol. Ty kráľuješ nad hriechom, lebo Pán Ježiš, ktorého máš v sebe, je kráľ, ktorý zvíťazil nad hriechom. Kráľujeme nad tou temnotou, už nemusíme žiť v temnote. My sme deti svetla. My žijeme vo svetle. Je to úžasné, toto sme, toto je tvoja súčasnosť. Naša súčasnosť, milí bratia a sestry. Kedysi sme boli, nechajme to tak. Čo sme boli kedysi? Boli sme. Ale aby to teraz bolo, opäť to opakujem, to je tak dôležité, najdôležitejšie zo všetkého. Aby to teraz mohlo byť, to vtedy muselo zmiznúť. A musí zmiznúť. Musí sa stratiť.
Neberme si z toho nič, nemôžeme si brať tam, je to odrezané, je to odtrhnuté, je to preč. Nechajme všetko tam, všetko nové. Hľa, všetko je nové. A staré pominulo. Nielen všetko je nové, to niekedy radi povieme, ale nezabudnime na to, že to staré pominulo. Nechajme to staré tam preč. Vy viete, a ja viem, Pán hovorí ku nám, čo sú to tie staré veci, ktoré sú v našich životoch. Nič z toho netreba nám do nového života. Nič. A nič z toho nech neovplyvňuje náš nový život. Nikdy už nehovorme, takto som bol vychovaný, ja už takto som bol, ja takto som bol zvyknutý. To je staré. Pán Ježiš nám dá novú výchovu, dáva nám nové zvyky. Áno, aj zvyky. Nové cesty, nové myšlienky, všetko je nové. A tak teraz, keď už máme poriešenú svoju minulosť, že už nás nezaujíma, že už je pre nás ako odpadom. Teraz, keď vieme, že sme urobili hrubú čiaru a vieme, kto sme v Pánovi, Božie slovo nás povzbudzuje. Teraz, keď ste Božím ľudom, teraz, keď patríte Jemu, radujte sa z toho a nič nerobte. Nie, tak to nám nehovorí. Áno, radujme sa z toho, tešme sa z toho. Ale teraz, keďže ste Boží ľud, ste povolaní niečo urobiť. A ste povolaní zvestovať skutky, veľké skutky toho, ktorý to učinil v nás, toho, ktorý nás povolal do tohto nového života, toho, ktorý nás povolal z tej tmy do svetla. Takže, a chceme sa tešiť, je dobré, že sa občas v nedeľu o 9. zavrieme do tejto miestnosti a že si tu, sa tu radujeme, tešíme, hovoríme si Božie slovo, ale to je len časť z toho života nového, ktorý máme, a v tomto novom živote Boh nás povoláva, aby sme zvestovali, alebo ukazovali, alebo zjavovali, alebo akokoľvek to nazvem, tie dobré skutky, tie mocné veľké skutky toho, i inými slovami, aby náš život bol svedectvom o Bohu. Nie je dôležité len to, ako ja vyzerám pred Bohom, to je dôležité, ako ty vyzeráš pred Bohom. O to sa treba starať. Ale tiež sa potrebujeme starať, ako vyzeráme pred ľuďmi. Aké svedectvo im dávame. Ako zjavujeme. Matúš 5.16, Pán Ježiš hovorí svojim učeníkom. Nech tak svieti vaše svetlo. Kde? Len tak? Pred ľuďmi. Nie zhromaždení Božieho ľudu. Len, ale pred ľuďmi, to sú myslení všetci ľudia. Nech tak svieti vaše svetlo, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Preto hovorí, že nech svieti vaše svetlo, lebo sme svetlom, lebo sme prešli z temnoty, boli ste kedysi tmou. To bolo kedysi. Minulosť je tma. Nový život je svetlo. Boli sme tmou, ale sme svetlom. A keď si v tom svetle, tak zvestujeme vlastne svojim životom tie dobré skutky, ktoré robíme. A čo sú to dobré skutky? Ľudia tiež možno nie celkom dobre vždy chápeme, čo sú to dobré skutky. Dobrý skutok. Myslíme, keď hovoríme o dobrých skutkoch, myslíme niekedy na tie konkrétne nejaké skutky, ktoré v našich očiach sú dobré, alebo teda keď nechceme robiť zlé skutky, tak sa dívame a predstavujeme si tie skutky, ktoré sú zlé. Ale to, čo potrebujeme vedieť v tomto, to prvé, aby sme robili dobré skutky, robme skutky Božie. Robme to, čo je Božou vôľou, a to je zaručenie dobrý skutok. Boh nás povolal k tomu, aby sme takýmto spôsobom zjavovali. Nech tak svieti. Ako? Ako videli ste niekoho? Môže niekto oslavovať Boha, ktorý v neho neverí? Vezmime to teraz tak, že hovoríme o skutočnej oslave, nie nejakej náboženskej liturgii. Ale skutočnej oslave. Môže niekto? Nemôže. To znamená, že tu Pán Ježiš hovorí, vlastne keď budú vidieť tieto vaše skutky, keď budú vidieť mňa vo vás, budú vidieť to, ako ja, čo som ja urobil vo vašich životoch, oni uveria. Lebo len keď uveria, potom budú môcť oslavovať Boha. A to, ten veľký skutok, to je veľký skutok, keď Boh
ťa zmenil. To je veľký skutok, keď Boh nás zmenil. Keď už nie sme starý človek, ale nový. Ak som ale neurobil tú hrubú čiaru, tak to nie je vidno. Ale ak som ju urobil, ak sme ju urobili, ak sme zanechali svoju minulosť, garantujem vám, že každý človek okolo to bude vidieť. A toto sa ho bude dotýkať. Toto ľudia vidia, oni nepotrebujú vedieť takú zmenu, že nevidia vlastne žiadnu zmenu na nás. Len viem o tom človeku, že kedysi nechodil do toho domčeka tam pri stanici a teraz už tam chodí. To nie je ešte to svedectvo. Svedectvo je zmena nášho života. A keď uvidia, že sme sa zmenili, povedia, toto naozaj nie je možné. Toto nie je náboženstvo. Toto nie je nejaká filozofia, ktorú ten človek vyznáva. To je zmena jeho života. A tak teda, ak sme ten nový človek, tak sme iní naozaj. A toto, tá inakosť naša je svedectvom pre tých ľudí. Takže v prvom rade, niekedy si myslíme, že je to len o kázaní. Dostaneme sa k tomu slovo, evanjelia, dobrá správa musí znieť. Ale to prvé, čím my svedčíme, je náš osobný a vlastný život. A na to nesmieme zabúdať. Nemôžeš sa spoľahnúť len na slova. Viete, zobral by som si za vzor, apoštol Ján hovorí, keď hovorí o láske, že nemilujme len slovom alebo jazykom, ale skutkom a pravdivom. A ja by som toto tak prehodil do toho pohľadu svedectva a toho zjavovania Pána, ktorý máme zjavovať ľuďom. Nie, nezjavujme Pána len slovom. Musím niekoho na ulici zastaviť a povedať mu evanjelium. Dobre, ale nie len slovom, ale aj skutkom a opravdovo. Jednoducho, a to sa dá ako? No to sa dá svojim životom. To sa dá tým, že budeme ukazovať týmto ľuďom charakter Pána Ježiša. Že budeme ľudí milovať, že budeme sa o nich starať, že budeme im pomáhať, že budeme proste jednoducho sa rozdávať pre tých ľudí. Toto robil Pán Ježiš. Ani nespal poriadne. Ale ak budeme my si držať svoje súkromie a dajte mi všetci pokoj, ja mám nárok na oddych, ja mám nárok. Toto Pán Ježiš nikdy nepovedal. Jeho oddychom, pokrmom bolo práve robiť Božiu vôľu. Viete, keby sme si uvedomili to, že my si odpočinieme naozaj, Pán Ježiš, poďte ku mne. Keď sme pri ňom a keď robíme jeho vôľu, tak si pri tom odpočinieme viac ako keď spím a mám vyložené nohy alebo oddychujem niekde na pláži. To si odpočinie možno telo, možno duša trošku pookreje. Ale my si skutočne odpočinieme, my sa skutočne nasýtime, keď konáme Božie dielo. Pán Ježiš hovorí, to je pokrmom mojim, aby som zjavoval. A takže môj život, nezabudnime na to, je to náš život, ktorý svedčí. A nikto nie je z toho vyčlenený. Ľudia pozerajú na naše životy. A Pán nám hovorí, vy ste Boží ľud. Ale nie len pre seba, aby ste boli. Vy ste svetlom, ale nie len, aby ste si svietili medzi sebou. Vy máte byť tým Božím ľudom vonku. Vy máte byť iný. Môj ľud, Boží ľud bol vždy iný ako ľud v tomto svete. Vy ste tým svetlom. V tomto svete je tma, vy ste svetlom. Ľudia vás pozorujú, dívajú sa na vás. A toto môže byť veľkým svedectvom, aby ľudia nasmerovali svoj pohľad na Pána, ale na druhej strane to môže byť aj veľkou prekážkou. Je mi smutné, že mnohokrát počúvam, neviem, či je to pravda, to každý ten jeden človek si bude musieť zvážiť tak, ale počúvam mnoho negatívnych slov na kresťanov od neveriacich. Ako žijú, ako sa správajú. A to nie je svetlo. Viete, vždy nás budú odsudzovať, možno aj niekedy neprávom. Blahoslavení ste. Ale dávajme si pozor. To aj Peter hovorí vo svojich listoch. Ale len nech to nie je odôvodnenie. Ak odôvodnenie budú hovoriť niečo, tak miesto toho, aby sme boli dobrým svedectvom, aby sme zjavovali, budeme ľudí odrádzať. A už je dosť toho porobené, dosť toho je z minulosti, keď cirkev naozaj žila tak, ako žila a mnohých to ešte doteraz odrádza.
počujú slovo cirkev, počujú slovo kňaz, počujú slovo možno Ježiš, Boh, už sa im ježia vlasy na hlave, lebo z tých všetkých zlých a negatívnych skúseností a to všetko, ako cirkev alebo Boží ľud v úvodzovkách zjavoval Pána Ježiša. Zjavoval samotného Pána. Ale my to potrebujeme zmeniť. A tak nežijeme len pre seba. Žijeme pre tých, ktorí sú okolo nás. A oni sa na nás dívajú. A to je to prvé. Samozrejme, Božie slovo nám hovorí aj inú vec, a to si prečítame v Rímanom 10. A to je posledné vlastne verše, ktoré budeme čítať. Rímanom 10, 13, 15. Veď každý, kto by vzýval meno Pánovo, bude spasený. Ako však budú vzývať toho, v ktorého neuverili? Ako však uveria v toho, o ktorom nepočuli? A ako počujú bez kazateľa? A ako budú kázať, ak nie sú poslaní? Ale ako je napísané, aké krásne nohy sú tých, ktorí prinášajú radosnú zvesť o dobrých veciach. Čiže keby sme mali povedať, aký je to ten najväčší skutok, ktorý náš Boh urobil, ktorý máme zjaviť, čo je najväčší skutok Boží? Najväčší skutok je spása, záchrana človeka. To je najväčší skutok, najväčší prejav lásky Božej. Ale aby niekto mohol byť spasený, tu sme čítali, musí vzývať meno Pánovo. Jednoducho musí, inými slovami, keď to poviem, musí veriť Pána, musí mu dať svoj život, musí patriť Pánovi. Ale ako toto môže urobiť? Sa nás pýta Božie slovo. Ako to môže urobiť, ak v neho neverí? Takže človek musí najprv uveriť. Halelúja. Ale ako uverí, keď nebude mu nikto o tom hovoriť? A ako bude niekto hovoriť? Ešte aj to je dôležité. Keď nebol poslaný. A toto sa nám páči. Takto je asi o mne. Ja určite nie som poslaný. Niekto druhý bude poslaný. Ale nie. My všetci sme poslaní. To je práve, ak si súčasťou Božieho ľudu, už si získal toto poslanie. Hovorí, ste Boží ľud, teraz ste Boží ľud, aby ste zvestovali, aby ste zjavovali. My máme to poslanie. Aké krásne sú nohy tých, ktorí prinášajú radosnú zvesť. Spása je radosná zvesť. Spása je radosná zvesť. Ako prinášame spásu? Spolieham sa, že niekto iný zjaví Pána Ježiša. Spolieham sa, že niekto iný bude svedčiť, že niekto iný bude kázať. Bez slova, bez hovoreného slova, samozrejme podopreného tým svedectvom vlastného života, neuveria ľudia. Tu je to napísané. Ani modlitba nestačí, že sa bude modliť, aby človek bol spasený. To len učiní nejaké podmienky. Pán buď začne konať v tom človeku a jednoducho bude ho približovať k sebe, bude ho smerovať niekde, ale to rozhodnutie musí urobiť človek sám a to rozhodnutie sa robí na základe viery. A viera je z počutia práve slova. A tak keď si uvážim, že sa modlíme za neveriacich ľudí a že je tu len pár ľudí, ktorí sa modlí a to naozaj je len tá čiastka, tak rozmýšľam nad tým, ako je to naozaj s nami. Akým sme svedectvom? Hovoríme ľuďom, susedom, spolupracovníkom, spolužiakom. Ale hovoriť máme. Všetci. Pretože to je naše poslanie. Ale potrebujeme aj tak žiť. Lebo ľudia veľmi rýchlo čítajú jeden druhého. A keď raz zistí niekto, že hovorím niečo a ja tak nežijem, tak ho to odradí. To je pokrytectvo. To je faloš. Ja toto nechcem. Sme zodpovední. A budeme sa zodpovedať všetci za to, ako zjavujeme Pána. Ale teraz, takže bolo tam povzbudenie, boli tam dobré veci, úžasné, haleluja, ale je to také malé napomenutie. Nezabudni na to, keď si súčasťou Božieho ľudu, si automaticky povolaný, sme povolaní, aby sme zjavovali. Nehanbíme sa za to, hovorme, viera nie je intimná záležitosť. Moja a viera sa má hlásať. Biblia hovorí, vaša viera sa rozhlasuje po celom, Pavol to, keď písal, myslím, Rimanom to hovorí na začiatku, že sa radujem z toho, že vaša viera sa šíri, rozhlasuje sa po celom svete.
tam v našom svete. My máme každý svoj vlastný svet. Nech je tam, nech sa tam šíri táto naša viera. Nech je vidno, že sme nové stvorenia. Nech je vidno, že už minulosť je za nami. Že žijeme niečo nové. Ukazujme to svojim životom. Toto je to, k čomu sme povolaní. Toto je naše povolanie. Budeme sa modliť teraz.